počuješ ma? Bez obrazu zvuku, žiadna reakcia napriek hluku. Zatras nemaj ho štipni, keď nič nezaberá. Potrebujem pomoc. Zakrič ako zviera, dva prsty pod bradu, čelo, záklon hlavy. Niekedy stačí iba toto a všetko sa spraví. Prilož ucho k ústam do mŕtvého ticha. Počuješ a cítiš, či sa nerozdýcha. Kúkaj na hrudník, či sa vôbec zdvíha. Keď neurob KPR, snad to ešte stíhaš. Našteluj si mobil, keď tam nemáš svetkov. Nahlas si ty hovor zo 155-kou. Polož svoje dlane presne na stred hrude. Keďže srdce nejde, ty za neho pumpovať budeš. Cez vystreté lakte zabaraj sa smelo. 6 cm do hĺbky a pod celým telom. Nevadí, ak pritom volámeš parebier. Ideš bratne v tomto rytme 30 krát po sebe a bez zmien. Znova zakloň hlavu a zacpi mu čumák. Dvakrát doňho vdýchni, jak keď nafúkuješ gumák. Vzducho tesne, pritom obopínaj ústa. Znižuješ tým šance na pohrebný ústav. Striedaš 30 ku 2, čo ti sily stačia. Keď nemôžeš dýchať, tak ho aspoň stláčaj. Kým nepríde pomoc, bojuj ako zver. Veď sa biješ so smrťou, toto je KPR. Bojujem za teba, ale svojich pier. Život odchádza do neba, bere iný smer. Nikdy nezabudni na toto a na pomer, že stačí robiť 30 ku 2, záchrana je KPR. Neskoro je, keď už mince zaťažujú viečka. Lepšie ich investovať do AEDčka. Vyspelý svet dávno pozná blbú vzdorné čudo, ktoré samo rozpráva ti ako pomoc ľuďom. 2 nálepky na hrudníku, kábel, 1 gombík. Defibrilátor je recept, jak sa nestať zombík. Bezpečný a jednoduchý, dnes je iná doba. Nechceš, tak ho nepouži, nech zarobí hrobár.